o krásnych Slovenkách a Slovákoch. Tento text bude drsný, takže ak máš krehké ego, odlož mobil a chod si spraviť čaj z medovky. Vážne, bude to o krásnych Slovenkách a o Slovákoch, ktorí zrkadlo používajú len v aute, keď cúvajú. Nie o všetkých, samozrejme, ale o dosť veľkej skupine, aby sa niektorí začali ošívať. Raz mi cudzinec, ktorý žije na Slovensku, povedal niečo, čo ma trafilo presnejšie ako účtenka z potravín po výplate. Slovenky sú jedny z najkrajších žien, aké som kedy videl. Ale aj jedny z najneistejších. A Slováci? Tí vyzerajú, ako by si sebavedomie objednali v akcii. Len zabudli pridať mydlo a hrebeň. A v tej vete je všetko. Celá naša domáca romantika. Ona, upravená, inteligentná, krásna, samostatná. On v šľapkách, s pivným bruchom a istotou, že je Boží dar pre ľudstvo. Prečo? Lebo ona celé roky počúvala, že hlavne nech nie je namyslená. Že je pekná, tak nech drží hubu. A že aj tak si lepšieho nenájdeš. A on? Ten od detstva počúval, že je najlepší chlapec pod slnkom. Výsledok? On verí, že si zaslúži aniela. Ona verí, že si nezaslúži ani samu seba. Tvrdé? Áno, ale do čerta pravdivé. Slovenky sú nádherné, telom aj dušou. Len si to často neuvedomujú. A Slováci sú presvedčení o svojej výnimočnosti tak silno, že niekedy je škoda, že neveria aj v zubnú kefku. Samozrejme, výnimky existujú. Sú chlapi, ktorí voňajú lepšie než parfum z letiska, vedia počúvať a majú aj dušu, nielen profil na Instagrame. A sú ženy, ktoré už dávno pochopili, že ich hodnota nezávisí od pohľadu nikoho iného. Ale pokiaľ on bude hovoriť, na čo ti je kniha, veď máš mňa? A ona sa bude utešovať, že hlavne, že ma nebije, tak romantika na Slovensku bude stále vyzerať ako lacná kópia z trhoviska. Ten istý názov, len spracovanie akési smutné. Možno je teda čas prestať sa uspokojovať. Nie jeden s druhým, ale s priemernosťou. Lebo krása bez sebavedomia nemá význam. A sebavedomie bez rozumu je len škaredý doplnok. Lebo niektoré Slovenky si zaslúžia mužov, ktorí sa ešte ani nenarodili. A niektorí Slováci len chvíľu ticha pred zrkadlom. A možno aj návštevu kaderníka.